Pred kinom Úsmev sa konala 6. jarná edícia Košice Street Food Festivalu. Pre návštevníkov bola prichystaná svetová kuchyňa v podaní lokálnych a zahraničných predajcov. Niektorí varia a pečú svoje špeciality priamo v aute, s ktorým cestujú po celom Slovensku. No výnimočné je určite to prasiatko, ktoré sa včera vypredalo, dneska si ho každý vyžaduje, ale bude znovu zajtra na ponuke, takže to prasiatko veľmi, veľmi, veľmi dobre chutí. Je to taký klasický hovädzí burgerík vlastne, ktorý takisto dneska sa už vypredal, nakoľko bol veľmi, veľmi dobrý, to by ste nemali počuť, že je vypredaný, ale je to klasické hovädzie mäsko s nejakými domácimi omáčkami, ktoré robíme priamo tu na stánku vlastne. Všetko mäsko si pripravujeme priamo tu na za vami, ktoré vidíte, žemličky sú maslové, čerstvé. Čo viac je treba o tom vedieť? Je vypredaný, chutí proste ľuďom, je preč. Máme takú špecialitku škvárkovo-slivkovú a tá je tu v Košiciach veľmi obľúbená, takže... A máme rôzne také sladké a tieto špeciálne buchty. Čím sú výnimočné vaše buchty? Oproti možno iným? Procedúre, tom ako sa pripravujú. Trvá to asi 4 hodiny, kým sa spraví vlastne prvá várka tých buchiet a v priebehu dňa to stále pečieme. Súčasťou festivalu boli aj košické podniky, ktorých jedlá si môžete vychutnať počas celého roka. Máme tu v podstate so sebou naše dve sendviče, ktoré máme aj u nás na prevádzke, ako stálu ponuku, ale máme tu rovnako aj brinzak, nový sendvič, ktorý budeme mať teraz aj ako špecku u nás na prevádzke. Všetky pečivka nám pečú naši pekári lokálni, máme všetko lokálne mäsko. Každú zeleninku si chodíme sami preberať a v podstate tie receptúry, ktoré sú, sa snažíme zvoliť tak jednoducho, aby to neboli žiadne kozie syry s mrkvou, ani s orieškami a medom a podobne, ale aby to bolo jednoduché. Čiže v podstate ideme týmto smerom a asi základom je to, že je to stále teplé, musí to byť teplé. Čerstvé, chrumkavé, čiže to je nejaká alfa omega toho. Tisíce návštevníkov si užívalo sladké či slané špeciality. Na výber mali zo širokej ponuky a každý si tu prišiel na svoje. Pravdu povedať, neviem, ako sa to volá. Je to s hovädzím mäsom. Niečo. Je to super. Je to zaujímavé chuť, niečo iné. Človek niečo nové vidí, nejaké nové druhy jedal a je to zaujímavé ochutnať svetovú kuchyňu. Vydali sme si pad thai chicken, je to úžasné. A čo hovoríte na tento street food festival? No, mne sa tu páči. Tebe? Každý rok tu chodíme, keď to je, takže veľmi sa nám páči. A plánujete ešte niečo iné vyskúšať? Alebo prípadne, čo ste ešte vyskúšali okrem pad thai? Hodok z Robinu a bol skvelý takisto. Odporúčam. Mište sandwich som ochutnal, ten bol výborný. No a teraz sa chystáme tu na Churros. Človek tu môže stretnúť veľa známych, takže je dobrá atmosféra. Každý rok sme tu. Čo práve papáte? Pizzu. A chutí vám? Áno. Veľmi. Festival opäť raz osviežil košickú gastroscénu. Pre telke Simona Daňková.